Zahráme nový diel z... Čaute, dneska si zahráme nový diel z Hello Neighbor a toto bude Minecraft. A aj tak dneska to nebude tak ako vždycky, tak dúfam, že sa vám video bude páčiť. Nezabudnite zanechať like alebo odber. Tak my už môžeme ísť. Počkaj, tam je nejaká cedulka. Dobrý deň, vítame vás v susedstve. Máte žltý dom nie je ten modrý. Tu je ešte ďalšia opravná. Nie je ten modrý. Ideme po... Ja sa idem kúknúť na môj nový dom. Wow. Wow. Ja už idem. Máme tu aj skrine. Zlaté jabko. To som nevedel o tom. Nejaký vec, čo nikto nepozná v Minecrafte. To už máme susedka. Ja idem za dom. Taká trepka. Čo mi robí sused? Aspoň, že sused sa tam nedostane. Lebo je zavreté, on nevychodí cez dvere. Tak musel byť villager, ale ja neviem taký mod. Neviem dať auto. Čo mi to robíš? Už ma chytí. Haha, ty sa sem nedostaneš. Moje pódium, hehe. Poď sem, ja ti neublížim. Sem, ja ťa nezbijem. Poď sem, sa s tebou zblíži. I'm sorry. Sakra! To sa žiadne dvere není. Ideme sa. Čo toto? Takže tu je aj hrobisko? O tom nevím. A odkiaľ sa tam spavnú? Sakra. Sakra.
Musím ísť domov. Jau. Sused sa naštve.